V súvislosti s blížiacimi sa voľbami do Národnej rady Slovenskej republiky sa v obradnej sieni Mestského úradu v Holíči uskutočnilo 21. januára zasadanie okrskových volebných komisí. Prítomní členovia si na ňom určili predsedu a podpredsedu a v zmysle príslušného zákona zložili slávnostný sľub do rúk primátora Zdenka Čambala, ktorý v súlade so zákonom toto prvé zasadanie zvolal. Predpísaný sľub predniesla Romana Fondrková. Sľubujem na svoju čest, že budem svedomite a nestranne vykonávať svoju funkciu a budem sa pritom riadiť ústavou Slovenskej republiky a zákonmi. Zloženie sľubu členovia volebnej komisie následne potvrdili svojim podpisom. V ďalšej časti si zo všetkých členov žrebom určili svojho predsedu a podpredsedu. Pripomeňme, že voľby do Národnej rady Slovenskej republiky sa budú konať v sobotu 5. marca v čase od 7. do 22. hodiny.